Týchto implantátov Nagor, alebo také dve hlavné charakteristiky je to, že je to najstarší európsky výrobca, na trhu sú viac ako 37 rokov, majú teda naozaj veľmi dlhú históriu. A ďalšia vec, že radíme implantáty Nagor, konkrétne okrúhly implantát Implok 6. generácie implantátov, a je to teda vďaka tomu silikónovému gelu, ktorý je vnútri použitý. Silikónový gel je dodávaný od americkej spoločnosti Applied, ktorá má FDA certifikát. Implantáty spĺňajú všetky ISO normy a taktiež s tým, že sa predávajú v Európe aj vyrábajú, majú samozrejme aj CE certifikát. Čo je na tom geli také naozaj že výnimočné, je fakt, že ten gel je vysoko kohezívny. Kohezívny znamená, že je súdržný, ale zároveň je v jemnej forme. Ten implantát je tým pádom veľmi prirodzený na dotyk, naozaj aj v tých prsníkoch pôsobí veľmi prirodzene a dokonca s okrúhlym implantátom vieme vytvoriť ako keby anatomický tvar prsníka. Ďalšou takou jeho výhodou je, že je vhodný vďaka tej svojej konzistencii, kohezivite aj pre veľmi štíhle ženy a nezanecháva nejaký neprirodzený tvar tých prsníkov. Čo znamená, že je v jemnej forme, ale zároveň vysoko kohezívny. Historicky vlastne, keď sa vyrábali implantáty a keď sa teda robili rôzne tie inovácie, tak zistili, že treba ten silikónový gel spraviť vysoko kohezívny. To znamená, že keby sa náhodou niečo s tým implantátom stalo, náhodou by ten implantát praskol, tak aby ten gel nevytiekol, ale vlastne zostal pokope, aby bol súdržný. To je tá kohezivita. Problém tejto kohezivity bol ten, že implantáty boli veľmi tuhé a tým pádom veľmi neprirodzené. Takže výrobcovia... Môžete chytiť vlastne tú kohezivitu, že ako to drží spolu. Je to lepkavé, ale naozaj keď vlastne to chytíte ten gel, tak vidíte, že drží spolu. Vlastne keď ho otočíme, tak ten gel nezačne nám pretekať, hej. Takže to je naozaj také výnimočné na tomto silikónovom geli, že je teda naozaj súdržný, ale zároveň veľmi prirodzený na dotyk. A keď sa teda vrátila k tomu, tak problém bol, že keď vyrobili tie vysoko kohezívne gely, tak boli veľmi tuhé, veľmi tvrdé, neprirodzené, proste naozaj neprirodzene stáli, vôbec sa neprispôsobovali tomu ženskému životu, tej dynamike, hej, robíme strašne veľa úkonov cez deň. Takže vlastne spoločnosť Nagor sa rozhodla vytvoriť gel, ktorý bude vysoko kohezívny, ale zároveň veľmi jemný a veľmi prirodzený na dotyk. Problém týchto vysoko kohezívnych gelov bol aj ten, že keď sa s implantátom niečo robilo, tak ten gel sa zlomil. Vlastne a tým pádom dochádzalo k takému neprirodzenému tvaru. Nagoru sa podarilo vytvoriť to, že ten gel vlastne tak rúca takú tú rokmi zaužívanú paradigmu, že vysoko kohezívne gely sa lámu, pretože implantáty Nagor majú vlastne prakticky nezlomiteľný gel. Ja keď s ním vlastne spravím kľudne aj toto, natiahnem ho, pretočím ho, vrátim ho, implantát sa vráti vlastne do pôvodného tvaru, má svoj pamäťový efekt. Tým pádom teda ten implantát naozaj pôsobí veľmi prirodzene a naozaj, aj keď si ho chytíte na dotyk, tak pôsobí ako také, som povedala, prirodzené ženské, proste prispôsobuje sa dynamike tej ženy.